nového videa. Dneska ide vaša obľúbená hra, ktorá sa volá Labo Labo. Asi tak. Asi je to pre vás obľúbená asi hra preto, lebo som videl, že dali ste moc veľa lajkov. Boli predtým 1200 za mesiac. To je moc dobrý pokrok. A som už začal, lebo sa mi zase stala chyba v nahrávaní. Dúfam, že sa mi teraz nestane. Môžeme takto. Počkaj, toto už je veľké. Máme takéto obdĺžniky. Toto budeme zmenšovať o 2 bloky. Dobre, vyšlo mi to. A teraz už môžeme dať ešte toto. Toto je Tomášova obľúbená hra. No až tak nie, počkajte. Dobre, už som tu. Ideme toto zväčšiť. Tak, máme to. Teraz dáme tak, môžeme to. Tak toto počkať. A môžeme dať tak. No dobre. To nepasuje. Tak ešte dáme toto zmenšíme trochu. Ale to sa nedá už zmenšiť. Škoda. Ani toto. Ale to by pasovalo potom. No toto je zase malé. Robíme to na schvál. Toto je tiež dobré, ale zase to vyčnieva. To je nič. Dobre, tak toto dáme. Proste nebudem patlať tu. To vypadá hrozne. Tak dáme dobre. Dáme trochu, ale medzera, ale to nevadí. Konečne ideme na toto. Väčšinou Tomáš robí 3. Že? To viem o ňom. My môžeme robiť 2. Alebo ešte tu môžeme dať dozadu. A dáme tu takto. A ešte tam dáme ten blok. Dobre. Tu asi môže byť všetko. Tak ideme ďalej. Potom ešte čakanie. Aha, ešte som zabudol na toto. Som si vybral, že môžem mať takto. Jaká je dobrá. Počkaj, mi sa páči táto. Môže byť. A ideme. Preto môžeme dať tie zamrazovacie, čo zamrazia. A toto sú normálne.
Toto môžeme hýbať. Tu už viete všetko o Tomáša, lebo to točil. Aj toto viete. Ja som tam zabudol hore toho malo, to nevadí. Ako vždycky ja mám rád toto. Ja keď som bol malý, tak ja som toto mal rád. Každý tak musel mať toto, aspoň jedno. Alebo dve. Neobyšiel sa. Ani jeden tank. Podľa mňa je to taká uklonňujúca hra, tak keby si chceli zahrať, tak môžete. Nie je to nejaká náročná hra. Skôr jednoduchá. Hlavne pre deti. Keď sa vám toto bude páčiť, tak môžete dať like. Tu máme aj bazúku dokonca. Dobre, to počkaj. Škoda, že toto je na okrasu. I Tomáš hovoril, že škoda, že to je na okrasu, lebo on by to využil. Toto mal aj Tomáš, tieto sirény. Podľa mňa sa to nehodí. Ešte tak dobre. Dám toto. Počúvajte, napíšte do komentáru, že či sa vám toto páči. A keď sa vám nebude to páčiť, keď mi veľa komentárov, že nepáči sa mi to tak, že toto nedávaj do videa, tak toto nebudem dávať do videa. A keď chcete, takéto úsmevy, že áno, chceme, tak môžete napísať, že áno, že chcete. Ale mne to úplne jedno. Dobre, môže byť. Nemôžeme. Ešte zahrať túto. Aby bola dobrá. A nemôžeme? Dobre, tak ideme na to silnejšieho, nie na to slabého. To by porazil každé decko. Prepáčte, keď nebudem trochu aj rozprávať, alebo nebudem na chvíľku hrať, lebo ja mám pri sebe polievku. Chceš mi povedať, že ja tu neprídem? Môžem. Dobre. Haló. Ale ja tu naozaj neviem prejsť. Ajajaj, tak čo budeme? Ja som to... Som neželala. Ale normálne. Ja musím neželala, to sa nedá. To sa nedalo tam preskočiť. Tak beriem späť na tú ukloňujúca hra. Asi. Počkajte, urobím to. Dobre, zatiaľ mám toto. Vedá to hrozne, že? A zase dám to. A viem, čo dám ešte. Skúsim, či sa to hodí. Dobre, dáme oči. Tak, a počkaj, sa to hodí.
Nemôže byť. No je to zlé. Tak. Ešte niečo? Ešte niečo. Je to Slovensko. Tam český výrobok. To už bolo veľa. Dobre, teraz tam dáme. Čo som chcel? Čo to není? Počkaj. Dáme niečo. Zatiaľ to. Nie, dám rakety. Už som predtým nemohol dať. Dobre. Finish. Dúfam, že zase... To tam nebude. Prosím, už to nechcem. Jej! Som rád. Už máme životy. Tam hore. Vyzerá to hrozne, že? A počkaj, ja čo robím? Ja to mám na ochranu. Ja som išiel tomu. Skoro. Trafilo to už. Keď umrem, tak bude to moc blbé. Au. Dobre, dopredu. Daj uf. Blízko. Už rýchlo poď. Posledný úder. Dobre. Ten mŕtvý je. Ať preč toto. Preč. Preč. Dobre. A ideme hore. Ako mám dole tie... Čo strieľam. To je padať asi. Ale tu to padne. Som hovoril. Zase to bude tá... Už to nikto nebude? Už bude to monštrum, alebo ešte niekto? Alebo tá... A už sme u monštra. Lieky. Mám doplná. A tu je. To až v minulom videu hovoril, že my sme jej prišli pomôcť iba len trochu. Lebo my sme potom ešte neuhasili ten dom. Mohli to dať, že ešte, že uhasíme ako by keby ten dom. Počkaj, to som blízko. Ježiši, ja som taký hlupý. No, tak... Dobre, to nemôže. Budem tuto. Nikdy sa nepojem.
Ani sa netrap. Ja asi naozaj prehrajem. Sa nemôžem pohnúť. No, nemôžem ísť preč. Fús. Ja tu asi naozaj umrem. Ja tu umrem. Ježiši. Prehral som takým ľahkým monstrum. Ešte idem. Ja musím ísť kam pohraziť. No, to je dobré. Taký slabý. Tomáš byl asi za mnou na jednou ranu. Víš čo, ja som slabý. Ja idem na to slabšie. Zase mužička hraje. To sú už nekonečné pneumatiky a tu je tá mistr dechovka, alebo či blúzním. Čo hovorím zase? Neblúzním. To nikto nerozumie tomuto neskáčemu zelom blúznenie. Ježiši, ja neviem tráfať. To zase umrem prvý monstrum. To ani není monstrum. To je iba... No, už ma hitlo. A už je to v prdeli. Ne! Ja idem k tým strelám asi. Aspoň dvom som sa vyhol. Dobre. No konečne nemusel som ani si dávať tie 3. Bo vždycky trafím iba jednou. Ja tu umrem prvým. Čo som za človeka? Ja nechápem, čo som za človeka. No už ma hitnem. Dobre. On ma zabije. Uj. Ježiš, ja nezvládnem ani jedno monštrum. Taký som slabý. Ja neviem ani prekonať nejakú fľašu, do ktorej stanem, by sa mala rozpadnúť. A nie, ona je nesmrteľná fľaša. Ja si to monštrum nemám, ja chcem slabé. To som sme pri tom. Neviem zvládnuť od 3 rokov detskú hru, čo Tomáš to zvládne na prvý krát. A zase nemám toto. Nemôžem toto. A zase ma to zabije. Ani som nepotrebovala tie 3. Na čo? Veď keď ani sa netrafím jednou. Gratulujem. Dobre. Vedľa zase. Dobre. Dobre.
Moc blízko. Ono sa hiluje. Nebudeš sa hilovať. Čau, zdekni. Ako Tomáš by to povedal, kaputni. Neviem, či to teda hovorí, ale väčšinou pri mne to hovorí. Ale veselá muzika tu hraje, ale obťažnosť na hard. Ako blízko sme tu už. Ako, nebolo to, aha. Počkaj, to mám rozstreliť? No to mi bude... Dobre, mám to rozstrieľať. Či mám to prejsť? Ešte ja to idem rozstrieľať. A zmizlo to. Wow. A poj. A skoč. Dobre. A ideme. Ahoj, monstrum. Tvoj kamarát ma zabil. Idem ho poraziť. Počkaj, to je nejaké múdre monštrum. Počkaj, čo toto čo je? Nejaké moc múdre. Travo! Ani jednou. Trav teraz. Prestreli. Dobre. Si trochu hlúpe, vieš o tom. Prestrelí. Dobre, prestrelil. A teraz prestrelil tiež. Nebudeš tu na mňa plývať nejaké kamene. Dobre, ani neprestrelil. Teraz prestrelí, neprestrelí. Trafi. Nesmej sa. Ja tieto hry neviem hrať. Má ešte obtížnosti hard, čo ani nemám. Chcel by som vedieť hrať obtížnosť hard, keď neviem hrať toto. Tak blízko. Ja už idem za tebou. Je tu už žena. Dobre, poj. Yes. Mŕtvý si. Dobre. Môžeme ísť. Tak. Toľko mi, 23 minút mi trvalo, aby som porazil na monstrum. Chápete? Nie, ja nechápem. Konečne. Vždycky hra sa ožíva ako z... Keď hráte... Five Freddy's jednotku. Keď je 6 hodín odbije ráno. Tak máme tam deti. Ešte som nezvládol. Policajti išli na Kii. Kia. Asi by som to ukončil jedným zabitým monštrum a dvakrát zabitým jednoduchými štálmi, čo je pre deti od 3 rokov. Dobre, nie, akože to sa nestalo, zabil som iba jedno a nikdy som neomral. Tak čaute, čau čau.